niečo. Tak toto musíš vidieť. Nevidieť. Počuť. Pozri si to. Naozaj. Ten DJ efekt. Ja rozprávam a tá hudba ide do pozadia. A ako náhle prestanem hovoriť, tá hudba ide svoje grády. Počúvaj. Ahoj, vítaj v mojom novom videu, kde ti poviem, ako funguje tento mikrofón. Čiže nie ako funguje tento mikrofón, to sme si hovorili v predošlom videu, ako nastavíme tento RGB mikrofón, ale v tomto videu ti chcem povedať, ako napojíme práve tento mikrofón na mixážny pult. Takže kde bolo, tam bolo raz jedno Maono a podotýkam, že nie je to žiadna reklama, robím to z vlastnej vôle, keďže sama si vyhľadávam rôzne inšpirácie, ako zlepšiť tie videá, ako používať lepšie efekty na streamoch a tak ďalej. Takže to, čo som sa naučila, čo som zistila, tak jednoducho to s vami chcem nejakým spôsobom zdieľať. Takže poďme pozerať. Moje meno je Adriana, som tvorca digitálneho obsahu a poďme na intro. OK, poďme sa v rýchlosti pozrieť, čo obsahuje celé to balenie. Ja už som si ho rozbalila, ja už používam svoj mixážny pult, ale poviem ti v krátkosti, čo to obsahuje, čiže samotný mixážny pult, USB-C kábel, jedno audio kábel, tu, tento, čo mám priamo na stole, a XLR kábel nie je súčasťou balenia, to si treba zvlášť zakúpiť. Tak, celkovo takto vyzerá. Tento malý mixážny pult je lahulinky, je to Maono Caster G1. Dobre, poďme na tú zadnú stranu, čo tu všetko máme. Tu máme tlačidlo na zapínanie a vypínanie. Vedľa je USB-C port, kam pripojíš napájanie, napríklad z powerbanky alebo adaptéra. Hneď vedľa je USB-C port so symbolom počítača. Ten slúži na pripojenie k notebooku alebo k počítaču, takže môžeš Mixpult používať ako externú zvukovú kartu, ideálne na nahrávanie alebo pri streamovaní. To si ukážeme. Nižšie máme výstup out. Tu môžeš pripojiť reproduktory, kameru alebo napríklad ďalšie zariadenie na záznam zvuku. Vedľa máš výstup na slúchadlá, aby si mohol počúvať, čo práve nahrávaš alebo púšťaš. Tento aux-in port je určený na pripojenie mobilu alebo tabletu cez obyčajný stereokábel, ten, ktorý je pribalený vlastne aj k krabici. A úplne dole mikrofónový výstup, ktorý je kombinovaný. Môže sem zapojiť buď XLR mikrofón alebo jack na gitaru alebo na nejaký iný hudobný nástroj. Poďme už to odskúšať. OK, tak teraz tento mikrofón vyťahnem z počítača, dám to na XLR kábel a do tohto mixážneho pultu. Ale ešte predtým, ako to spravím, ako napojím vlastne na tento XLR kábel, ktorý držím v ruke, tak chcem vám povedať, lebo totiž to ja už som to odskúšala, tak chcem vám povedať, že troška som bola tak troška smutná z toho, že ako náhle som to prepojila na XLR kábel, tak stratili sa mi tieto svetielka. Čiže každé jedno podsvietenie toho mikrofónu vám odíde. Neviem, či je to od výrobcu, či to tak má byť, alebo je to nejaká porucha, ale skúšala som to dohľadať na YouTube od iných, ktorí robili nejakú tú recenziu a tiež tam niekoľky spomínajú, že áno, to svetielka prestanú fungovať. Takže no, za mňa minus 1, 2, 3 body. Tie svetielka sa mi páčia. No. Čo už? Ja už som to zapojila, čiže ukážem, ktorý kábel vlastne kam pôjde. Tento kábel ide do powerbanky, tento kábel ide priamo do počítača, lebo cez počítač vlastne nahrávam toto video, ale keby som teraz streamovala na TikToku, tak to dám druhý koniec do telefónu, čiže cez TikTok aplikáciu by som streamovala. Tento kábel vlastne je na slúchadlá, čiže aby som počula, čo nahrávam, a samozrejme tento XLR kábel
ide do mikrofónu, hej, ako sme hovorili už predtým. Tu je hlasitosť na hlas, alebo tu na zvuk, čiže keď budeme púšťať v pozadí nejakú hudbu, tak vlastne môžeme regulovať hlasitosť aj toho. Tuto je Bluetooth, ja mám teraz zapnutý a to sa používa vtedy, je to super vec, lebo nepotrebujete k tomu kábel. Napríklad, keď streamujete na TikToku alebo kdekoľvek a chcete v pozadí púšťať nejakú hudbu, tak vlastne zapnete Bluetooth s vašim tabletom a tým pádom sa vám to spáruje a môžete púšťať muziku v pozadí streamu. Toto tlačítko je vlastne na citlivosť, nastavenie citlivosti mikrofónu. Toto je vlastne na echo, pridáva echo alebo ubrať to echo. Raz, dva, tri. OK. Potom toto tlačítko, čiže toto koliesko je na to, aby som regulovala, že ako silno chcem sa počuť v slúchadlách. Dobre, toto je na potlačenie šumu. RGB je vlastne to podsvietenie na tieto 4 tlačítka, ktoré sú tu. Prepínanie farieb, ale asi to neuvidíme. Dobre, takto aspoň. Tie farby sa prepínajú. Ja mám najradšej multifarebnosť. To je ten direct monitor, keď chceme sa počuť, čo vlastne nahrávame, tak máme to zapnuté, ja to mám zapnuté. Toto, keď chceme vypnúť mikrofón napríklad, teraz vypla som to a nebolo ma počuť, takže to funguje. Toto je na vypnutie hudby. A teraz skúsime pustiť nejakú tú hudbu. A teraz mám zapnutý tento DJ efekt. To znamená, že keď hovorím, tak vlastne tá hudba sa stiahne. Keď ho vypnem, tak sa nestiahne tá hudba, hej? Takže zapínam to ešte raz a jednoducho je to super vec, je to fantastické na streamovanie, takže vy hovoríte, hudba ide v pozadí, zlomí sa, ako náhle prestanete hovoriť, tak bum a hudba ide. OK, teraz keď chcem vypnúť hudbu, stlačím len to. Teraz som vypla hudbu a teraz vám pustím proste tieto 4 tlačítka sú na to, aby ste nahrávali nejakú tú stopu. Ja tu mám napríklad potlesk, smiech a tak ďalej. Teraz keď to chcem vymazať, tieto stopy, a teraz vymažem, tak dlho podržím na tom prst. Vymazala som teraz túto stopu, ktorá tu bola a chcem nahrať, tak vlastne jedenkrát stlačím. Vítajte na mojom streame, majte krásny večer a verím, že táto stopa sa podarila nahrať. Musí to mať maximálne 20 sekúnd, čiže nemusí, maximálne 20 sekúnd môžeme nahrávať, uvidíme, či sa to podarilo. Dobre, a teraz to pustím. Vítajte na mojom streame, majte krásny večer a verím, že táto stopa sa podarila nahrať. Musí to mať maximálne 20 sekúnd, čiže nemusí, maximálne 20 sekúnd môžeme nahrávať, uvidíme, či sa to podarilo. Takže ešte je tu tá možnosť voice changer, čiže meniť si svoj hlas. Tuto zmením si ako malé dieťa, potom Toto je taký mužský hlas, alebo taký polomužský, neviem. toto je malé bábo a môžem s vami hovoriť aj takýmto hlasom. Teraz je to robot, ja som tvoj AI. Takže takéto hlasy môžeme aj vyskúšať alebo robiť vlastne na tomto mixážnom pulte. Tak, z mojej strany je to všetko. Za mňa je to fakt niečo super. Mne sa to veľmi páči a tak ako som hovorila, nie je to žiadna reklama. Sama som si to odskúšala, chcela som vám dať vedieť, ako to funguje, ako to pracuje, či som s tým spokojná. Tak za mňa je to super, mne sa veľmi páči tento DJ efekt, takisto, že vlastne aj počas streamovania
ja hovorím a vlastne tá hudba ide do pozadia. Ako náhle prestanem hovoriť, tak tá hudba ide vlastne svoje grády. A je to fajn. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, šerujte a komentujte. Veľmi som rada za každý komentár, ktorý mi napíšete a ďakujem, že ste ma sledovali. Majte krásny a pohodový deň, či večer, alebo ráno, kedykoľvek toto video práve pozeráte. Čaute.